Islám, arabské slovo, ktoré znamená odovzdať sa. Odovzdať sa komu alebo čomu? Odovzdať sa do vôle najvyššej moci a najväčšej síly, aká existuje. Jedinému Bohu, ktorý všetko stvoril, všetko vidí, všetko vie a všetko ovláda. Bohu, ktorého po celom svete nazývame arabským slovom Allah. Je to Boh, ktorému sa nevyrovná nič na zemi ani na nebesiach. Je to Boh, ktorý existuje mimo čas, priestor a hmotu, mimo veličiny, ktoré on sám stvoril, preto žiadna živá bytosť nedokáže pochopiť jeho existenciu. Je to Boh prorokov z dávnych čias, Abraháma, Mojžiša, Ježiša a posledného z nich Muhamada, mier a požehnanie s nimi všetkými. Skrz nich zoslal ľuďom svoje slovo v podobe Tóry, Evanielia a Koránu. V podobe písma, ktoré malo spolu s prorokmi ako praktickým príkladom viesť ľudí správnou cestou v živote na tomto svete a k spáse a večnému pokoju v živote po smrti. Toto posolstvo malo vo všetkých fázach rovnaký odkaz. Uctievajte len jeho jediného, večného, ktorý neplodí a nie je splodený a nikto sa mu nemôže rovnať. Slúžte len jemu a bojte sa len jeho, lebo len Allah má moc vás odmeniť alebo potrestať, či už skrz ostatných ľudí alebo iné formy v rámci jeho stvorenia, pretože on má kontrolu nad všetkým. Islám je náboženstvo, ktoré zachováva monoteizmus vo svojej najčistejšej podobe a je to jediné náboženstvo, ktoré zasahuje do všetkých aspektov ľudského života, od základných biologických potrieb až po najvyššie úkony spravovania štátu. Je to životný štýl, je to filozofický smer, je to politická ideológia. Je to najdokonalejšia forma vedenia, akú kedy malo ľudstvo k dispozícii. A s Božou pomocou je to najrýchlejšie rastúce náboženstvo na svete. Ten, kto príjme islám, sa stáva muslimom. Stáva sa tým, ktorý sa odovzdal do vôle Božej. Stáva sa služobníkom Allahovým. Žije v snahe dodržiavať zákony Božie a plniť jeho prikázania, čím získava pokoj a úspech v tomto živote, ale aj v živote po smrti. Islám je univerzálne náboženstvo, ktoré nediskriminuje. Môže ho prijať ktokoľvek bez ohľadu na vek, rasu, pohlavie alebo minulosť. Nenúti človeka vzdať sa svojej kultúry a nahradiť ju inou, aj keď si to veľa ľudí myslí. Práve naopak. Očistí jeho kultúru od škodlivých prvkov, rovnako ako očistí jeho samotného od hriechov. A teda zveľadí jeho kultúru aj charakter. Tým, že človek príjme islám, stáva sa súčasťou bratstva. Viera v ňom vytvára silné puto s ostatnými a naplňa ho láskou k jeho bratom a sestrám. Taktiež mu ukazuje cestu a dáva mu silu prekonávať akékoľvek trápenia. V Koráne kapitola Al-Imran, verš 103 sa píše: A uchránte sami seba držením sa lána Allahovho a nerozdeľujte sa. A spomente si na dar Allahov, ktorý vám dal, keď ste boli nepriatelia a on spojil vaše srdcia. A tak ste sa stali vďaka jeho daru bratmi. A boli ste na okraji priepasti ohňa, ale on vás pred ňou zachránil. Takto vám Allah objasňuje svoje znamenia a zda budete nasledovať správne usmernenie. Ten, kto sa pevne a odvážne drží svojej viery, lana, ktorému Allah podáva, bez ohľadu na to, ako veľmi ho to páli, bude vyťahnutý do bezpečia z akéhokoľvek ohňa, aj keď mu to pripadá beznádejné. V Koráne sa píše: Skutočne, s trápením prichádza úľava. Kapitola Aš-Šar, verš 6. Pravíte si: A prečo by som mal alebo mala niekomu slúžiť, keď môžem žiť slobodne? Pretože každý z nás bol stvorený ako služobník. Nič ako úplná sloboda neexistuje, každý z nás niečomu slúži. Svojim túžbám, svojmu majetku, peniazom alebo iným ľuďom. Avšak sú to zlí páni, ktorí len spôsobujú trápenia, viac berú ako dávajú. Zisk, ktorý ponúkajú, je len nedosiahnuteľná ilúzia, ktorá človeka zotročuje. Avšak Allah je tým najlepším pánom a jeho priazeň a milosť je ten najlepší zisk, ktorý siaha až do života večného.